Takže je tu váš milovaný Oxtrixík. Dneska som tu sám, ale za to som na serveri. Vlastne na serveri som, kde som ja vlastne youtuber. No, keď som youtuber, tak som youtuber, nie? No a vlastne majiteľ je môj spolužiak. A tak nejak ešte staviame tu spawn a podobné veci, tak a toto je len také šantení proste, že robíme hovadiny a proste podobné veci. No, tak snad sa vám toto videjko bude ľúbiť. Vidíte, robíme proste hovadiny, ne? Tak, juhu! Mám pavúka na hedke. Dámy a páni, tak jestli se nám snad sa im podarí niečo zastrihať a tak. Ja som Božek stavitel. No a toto je taká odmena vlastne za to, že sa na mňa vôbec niekto kúká. No poviem vám teraz niečo o sebe, nebudem odhalovať ani svoj vek, ani svoje miesto, kde bývam, ani nič. Len presne vám pozdravím niečo o sebe, ako som sa dostal k natáčaniu a tak. Tak k natáčaniu som sa dostal, lebo kamarát mi povedal o Gogovi a vlastne tak som sa zeznamoval aj s ostatnými youtubermi a proste a tak. A ja dúfam, že toto tady bude nejaké normálne videjko, snad ne, že nejak že si nebude teraz zase robiť srandu, že som nejaký dežok, kedy proste nic. Chápete ma, nie? Tak tady to ide o to, že proste som veľmi šťastný, že sa na mňa vôbec niekto pozerá. A to je všetko. Ináč musím vám urobiť oznamu novom videi. Vyjde video Headshotter vs Headshotter. A aspoň to budú dva typy proti sebe. Také klasické. Ne. Mám header, že? Hej, pavučku. Já to tady zastavím. Obsidian jazdiaci na ocelotovi. Juhu! Takže som späť a snad som niečo postavil, nie? Navičku! Čarodejnice všeho druhu. Jaj, to je s ním, počkaj, tak to premenovať. Pecku. Build. Black. You want to koníčku. Red. Červená kotička. Juhu, to je najlepší zaklad. Wild. A to je klasik. No tak ja si dám si Samis. Juhu, taký zlatá kotička. Juhu, môj kočáček. Sa pozdravia tí šulinci, keď si mi napísal, pozdravte do videa. Napísal ja za hovadinu, že zas pozdravte to. Pozdravte do videa. Do videa. No dámy a páni, ja ukážu, čo táto jaké kúzlo to predstavuje. Prvé kúzlo, čo ja viem, je Thor. Kam ukáže, tam dopadne blesk. A
a dá sa tak pekne kozať. Ďalší kúzlo, ktoré poznám je Fireball. Ešte raz. Ten plne zasadím tam toho konia, zasadím tam okolo toho konia. Počkať. Boom, headshot! A dámy a páni, posledné kúzlo, ktoré ja viem, najničivejšie. My death ray. Up the time! Boom! Dávajte do videa. Takže ja zdravím a hlavného admina. To je nesymetrické. Ja som si to zaplatil za šunty toto. Ježi, to je nesymetrické. To je nesymetrické. Čo to toto je? To je nefér. Môj červený kobereček. To je nesymetrické. Do pipy. A ja idem pokračovať ako Božek staviteľ. Meno je Božek staviteľ a stavia veci všeho druhu. Myslím rád toho, kto má rád Božka staviteľa. Božek staviteľ! Božek staviteľ! Božek staviteľ, papa, Božek staviteľ, Božek staviteľ, Božek staviteľ. Tak hlavný a majiteľ nám odešiel, už je tu jeden youtuber, Nuke Creeper, hlavný majiteľ a super majiteľ, special majiteľ. Takže nie spolu majiteľ, ale special majiteľ. Má speciálne veci. Nech blesky šlehajú na tebe, stromu. Nech blesky šlehajú na tebe, kšípše. BUM! Ups. Ja som zapomniel. Učil odspäť. Nebo nezabije. Ho som si zaplatil za šunku tady. A toľko štaku. Kto na mňa dáva nukleárky. Ešte sa poďme na master. Nastav si home. Nastav si home. Pane Bože, co to dávajú za šunty, ja im to trochu vylepším. Vám point je lepšie, nie? Tretí místo. Fuj, to je zlé. Čtvrté místo. Páté, šesté místo. Já jsem první! Takhle jsem první, takhle jsem. No dámy a páni, ja sa s vami učím. Ja a moja obsidianová hlava. Snáď sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, nezapomeňte zanechať like. Ak nie, tak dislike nedávajte, lebo ja sa vyhľadám. Ľúči sa mi Oxtrixík a bang.